Ostaňte tam, pani. Najlepší policajti. Máme nový prípad. So svojráznymi metódami na hrane zákona. Ako sa cítiš teraz, ty svinia? V najdrsnejšom meste. Som detektívka pridelená k vášmu týmu. To určite. Ľudí do týmu si vyberám sám. V tomto meste Fizla stretne všetko možné. Polícia Chicago. V sobotu a nedeľu o 17:00 na Markíza Krimi.